Či už máš 10, 20 alebo 50 rokov, Angry Birds pravdepodobne poznáš. V jednu chvíľu bolo Angry Birds doslova všade. Na telefónoch, na tabletoch, na reklamách, na obaloch zošitov, na tričkách, v McDonalde, dokonca aj vo filmoch. Bola to jedna z najväčších mobilných hier všetkých čias. Ale dnes je Angry Birds skôr spomienka. Niečo, čo si ľudia pamätajú hlavne kvôli nostalgii. A to je dosť zvláštne, keď si uvedomíš, ako obrovská táto značka kedysi bola. Pretože v určitom bode Angry Birds zarábalo stovky miliónov dolárov ročne, malo miliardy stiahnutí a vyzeralo to, že Rovio vytvorilo ďalšie Nintendo mobilného gamingu. Lenže potom sa všetko začalo pomaly rozpadať. Aby sme pochopili, prečo Angry Birds vystrelilo tak extrémne vysoko, musíme sa najprv pozrieť na to, odkiaľ vlastne prišlo. Pretože hoci si väčšina ľudí myslí, že Angry Birds bol úplne originálny nápad, realita je trochu komplikovanejšia. V apríli roku 2009, teda niekoľko mesiacov pred vydaním Angry Birds, vyšla hra s názvom Crash the Castle. A keď si tú hru dnes pozrieš, podobnosť je až podozrivo veľká. Hráč používal katapult, ktorým strieľal projektily do drevených konštrukcií, v ktorých boli schovaní nepriatelia. Cieľ bol jednoduchý. Zrútiť štruktúru a zničiť všetkých vo vnútri. A úprimne to znie až príliš podobne na Angry Birds. Čo Rovio spravilo, nebolo len obyčajné kopírovanie. Oni vzali jednoduchý koncept a premenili ho na niečo oveľa lepšie. Prečo bolo Angry Birds také návykové? Keď hra vyšla v decembri 2009, mobilný gaming vyzeral úplne inak ako dnes. App Store existoval len krátko. Väčšina mobilných hier bola jednoduchá, lacná a ľudia ich po pár dňoch vymazali. Ale Angry Birds malo niečo, čo ostatným hrám chýbalo. Bolo extrémne jednoduché, ale zároveň neuveriteľne uspokojujúce. Potiahol si prstom dozadu, vystrelil si vtáka a okamžite si videl chaos. Drevo lietalo vzduchom, kameň sa rozpadával, prasiatka explodovali a ten pocit bol zvláštne uspokojujúci. Ale zároveň tam bola stratégia. Každý vták fungoval inak. Modrý sa rozdelil na 3 ďalšie, žltý zrýchľoval, čierny explodoval, biely zhadzoval výbušné vajce a hra ťa neustále nutila rozmýšľať. Čo keby som tento level skúsil trochu inak? Práve toto bol dôvod, prečo sa ľudia k hre stále vracali. Krátke levely, rýchly dopamin hit, jednoduché ovládanie, perfektný gameplay a Rovio trafilo presne ten moment, keď smartfóny začali byť mainstream. Rovio bolo blízko krachu a toto je časť, ktorú väčšina ľudí vôbec nepozná. Pred Angry Birds bolo Rovio prakticky neúspešné štúdio. Počas rokov pred vydaním hry vytvorili približne 51 rôznych hier a skoro všetky zlyhali. Niektoré zarobili minimum, iné si nikto nevšimol. Firma mala finančné problémy a viacerí ľudia z Rovio neskôr priznali, že Angry Birds bola v podstate ich posledná veľká šanca. Ak by hra neúspela, je dosť možné, že Rovio by jednoducho skončilo. Lenže potom prišiel december 2009 a všetko sa zmenilo. Najprv to vyzeralo nenápadne. Pár stiahnutí, dobré recenzie, pozitívne komentáre, ale potom hra začala rásť absurdným tempom. Len približne 2 mesiace po vydaní sa Angry Birds stalo najpredávanejšou platenou aplikáciou v 60 krajinách sveta. A v tomto bode už bolo jasné, že sa deje niečo veľké. Ľudia hrali Angry Birds všade. V škole, v autobuse, v práci, doma v posteli. A najdôležitejšie bolo, že sa hra šírila úplne prirodzene. Nebolo to postavené na masívnych reklamách, ľudia ju jednoducho odporúčali ostatným. Do konca prvého roka mala hra približne 6 až 7 miliónov platených stiahnutí a Rovio zarobilo približne $1 000 000, čo vtedy na mobilnú hru bolo obrovské číslo. Ale to bol len začiatok. Veľa hier je populárnych, len málo ktoré sa však stanú kultúrnym fenoménom. A práve to sa stalo Angry Birds. Rovio veľmi rýchlo pochopilo, že nevlastní len úspešnú aplikáciu, vlastnili značku. Pár mesiacov po oznámení merču firma predala viac než 60 000 plyšových Angry Birds hračiek. To bol moment, kedy sa z mobilnej hry stalo impérium. Rok 2011 bol pre Rovio úplne šialený. Na začiatku roka mala firma približne 28 zamestnancov, do konca roka ich bolo viac než 224. Angry Birds zarobilo približne $100 miliónov a značka bola doslova všade. Potom prišiel ďalší rekord. V roku 2012 sa Angry Birds stalo prvou mobilnou hernou sériou, ktorá dosiahla miliardu stiahnutí.
Na dnešné pomery to možno neznie až tak extrémne, ale v roku 2012 to bolo absolútne šialené číslo. A v tomto bode sa Rovio cítilo prakticky nezastaviteľné. A práve tu začal problém. Spočiatku fungovalo všetko perfektne. Nové verzie Angry Birds vychádzali neustále. Či už to bolo Angry Birds Seasons, Angry Birds Rio, Angry Birds Space alebo Angry Birds Star Wars. Každá nová hra udržiavala hype nažive. Lenže postupne si hráči začali všímať jednu vec. Gameplay bol prakticky stále rovnaký. Áno, menili sa mapy, menili sa vtáky, menili sa témy, ale jadro hry ostávalo identické a po približne 3 rokoch začala byť komunita unavená. Nie preto, že by Angry Birds bolo zlé, ale preto, že sa prakticky nikam neposúvalo. Počas rokov 2012 a 2013 začal hype pomaly klesať. Nie dramaticky, ale dosť na to, aby si to Rovio všimlo. Hra začala padať v App Store rebríčkoch a firma si uvedomila, že nemôže do nekonečna vydávať tú istú vec. Potrebovali nový smer, takže začali experimentovať. Koncom roku 2013 vydali Angry Birds Go, pretekárskú hru veľmi podobnú Mario Kartu. A prekvapivo, ľudia ju mali radi. Veľa fanúšikov ju dokonca dodnes považuje za jednu z najlepších Angry Birds hier vôbec. Potom prišlo Angry Birds Epic a znova veľmi dobré reakcie. Na internete sa objavovali pozitívne komentáre a chvíľu to vyzeralo, že Rovio možno našlo nový spôsob, ako značku zachrániť. Lenže tu bol problém. Tieto hry síce boli populárne, ale nepredávali merch. A to bola katastrofa, pretože veľká časť príjmov Rovio už nepochádzala len z hier, pochádzala zo značky samotnej. V roku 2014 prišiel tvrdý reality check. Zisky Rovio klesli o približne 73% na približne 10 miliónov dolárov a firma začala prepúšťať zamestnancov. Približne 14% firma začala prepúšťať zamestnancov. Približne 14% celej pracovnej sily. A práve vtedy začalo byť jasné, že Angry Birds už nie je nedotknutelné. Potom prišla hra, ktorá mala všetko zachrániť. Angry Birds 2. A na prvý pohľad vyzerala perfektne. Lepšia grafika, nové mechaniky, modernejší systém, lenže veľmi rýchlo prišla kritika. Hra bola plná mikrotransakcií, energy systémy, platené meny, umelé spomaľovanie progresu. Mnohí hráči tvrdili, že hra bola navrhnutá tak, aby ich frustrovala a donútila platiť. A najhoršie bolo, že to fungovalo. Angry Birds 2 sa stalo najziskovejšou hrou série, ale zároveň firma hlásila straty približne 15 miliónov dolárov a prepustila viac než 200 zamestnancov. Keď už to vyzeralo zle, prišla nečakaná záchrana. Angry Birds film stál približne 73 miliónov dolárov a väčšina ľudí od neho veľa nečakala. Veď úprimne, film o nahnevaných vtákoch neznie práve ako recept na úspech. Lenže film nakoniec zarobil viac než 350 miliónov dolárov a značka bola zrazu späť. Ľudia znovu hrali hry, merch sa opäť predával, vznikali Angry Birds zábavné parky a Rovio zažilo jeden z najlepších rokov za veľmi dlhý čas. Aj keď značka opäť ožila, niečo sa zmenilo. Fanúšikovia začali hovoriť, že nové hry už vôbec nemajú dušu. Mnohé nové tituly pôsobili skôr ako hry, ktoré chcú od vás zobrať peniaze. Niektoré boli prirovnávané ku Candy Crush klonom, iné boli kritizované za agresívnu monetizáciu a komunita začínala byť čoraz viac frustrovaná. A potom Rovio spravilo niečo, čo komunitu úplne nahnevalo. Začali odstraňovať staré Angry Birds hry z App Store, vrátane originálu. A internet explodoval. Na YouTube vznikali videá typu Angry Birds je mŕtve. Na Twitteri trendoval hashtag Bring Back 2012 a veľa fanúšikov tvrdilo, že Rovio ničí vlastnú históriu. Firma sa neskôr ospravedlnila. Tvrdili, že udržiavať staré hry je príliš náročné, ale komunita tomu veľmi neverila. Pretože veľa ľudí malo pocit, že Rovio jednoducho chcelo prinútiť hráčov prejsť na nové hry plné mikrotransakcií. Nakoniec sa pôvodné Angry Birds vrátilo späť, ale pod novým názvom Red's First Flight a stálo 1,99 dolára. Niektorí fanúšikovia boli šťastní, iní tvrdili, že už je to neskoro. Kde je Angry Birds dnes? V roku 2023 bolo Rovio predané spoločnosti Sega a aj keď značka stále existuje, už dávno nemá takú silu ako kedysi.